Máš sedavé zamestnanie a bolí ťa chrbát, alebo sa chceš vyhnúť bolesti do budúcna? Neboj sa, teraz ti ukážem 3 jednoduché tipy, ako predchádzať alebo zmierniť bolesť pri sedavom zamestnaní. Nastav si správne svoje pracovné miesto. Monitor maj v úrovni očí, chodidla celé na zemi a driekovú časť chrbta si podopri malou loptou, aby tvoj sed vyzeral takto a nie takto. Aspoň raz za hodinu sa postav a prejdi sa. Jednoducho zmeň svoju statickú pozíciu. Nezabúdaj, že tvoja chrbtica potrebuje pohyb a pripomenúť sa to dá tak, že si nastavíš na svojich hodinkách časovač, ktorý ťa upozorní, že treba cvičiť alebo sa hýbať. Začni robiť jednoduché cviky, ktoré zabezpečia pohyb jednotlivým segmentom tvojej chrbtice aj počas pracovnej doby. Pre viac tipov a konkrétnych cvikov ma sleduj na mojom YouTube kanáli.